Teraz vás pekne podusíme, kým nepriznáte farbu o kalichovi. Ježiši Kriste. Chyť si ho! Však je krotký, čo nevidíš? No, mne sa nezdá. Šimon, môžeš na chvíľu? Urgentná záležitosť. Urgentné sa? Hovorím to Šimonovi, nie tebe. Ja som tvoj nadriadený, okamžite vysyp, čo máš. Nero problémy, dobre? No. A zober zadržaných do vypočúvačky. Poďme. Nechaj. Zadržaný, poďme do vypočúvačky. Poďme. Kráčam. Nerob mu, však sa ťa bojí. Výsledky DNA testov. To nemyslíš vážne? Myslel som si, že ma na ňom už nič neprekvapí a predsa. Akože občas hovorím, že to tu máme ako v zoo, ale... Ale toto. No. Tak. Spadla klec. Ako hovorí komisár Šmulén. Ste náratí, vaše ráčikovia. Neprečítali ste nám naše práva. Nemáte právo nás nahrávať. Ale kolega je vtipný. To je pekné, to sa mi páči, ale ten smiech vás prejde, chlapci. Za toto množstvo marihuany vám hrozí kardinálny trest. Aký? Tak ešte raz. Alebo poviete všetko, čo viete, alebo zostanete v base. A na veľmi dlhú dobu. O to sa postaram, akože sa volám Julius Boban. Takže, kto je kalich? Kde je kalich? A čo všetko chystá kalich? Jo, poď na chvíľu. Sme prostred výsluchu. No dobre, to počka. Ne? Okamžite. Kuchér, zober to. Dávaj na nich pozor. Ale buď ako puma ostražitý. Čo robíš? Daj ten mobil preč, lebo ti ho vyhodím von oknom. Dobre. No tak. Žiadne, že odskočím si alebo dám si kávičku. Toto sú fašeráci a zločinci najhrubšieho zrna. Poď. Idem. Poď, idem. Dávaj na nich pozor. Dobre. Čo tu robí táto? Čakám tu na svojho otca. Na akého otca, prosím ťa pekne? Ty už si z tých tvojich utkvelých predstav úplne zmagorená, domotaná. Prišli výsledky DNA testov. A? No, Julko, je to... je to trochu komplikované.